Ja som turistka, kúkam si tú mapu. Počkaj, čo to je? Ó, ty si ale pekný vtáčik, odfotím si ťa. Ja chytro utekám, zavolám manžela. Odišla a zavolala manžela. Poď chytro, tu je ten vták hnusný. Neboj sa, ja ho zabijem. Ja som najväčší karatista tohto sveta. A teraz poď si môj high kick. Chcel mu dať high kick a skočil zo skaly, zlomil si obe nohy a väzy. Pane Bože starý, čo si to urobil? Tak, dneska sme sa prišli rozlúčiť s našim Andrejom, ktorý zomrel tragickou smrťou. Chcel dať high kick vtákovi, ale zletel zo skaly a zlomil si väzy. Prosím, pomodlite sa. V mene vtáka, skaly, z ktorej zletel. Amen. Teraz ho ideme pekne pochovať. Tak, koniec svadby a majte sa. Ďakujem, že si dopozeral môj minifilm a zatiaľ sa maj, čau, dobre.